Ako sa hovorí, zmena je život a preto sa vám aj v dnešnom videopríspevku neprihováram zo svojho home office, ale rozhodol som sa zvoliť úplne iné miesto, no a keďže je vonku také pekné počasie, bola by škoda nevyužiť krásy prírody, ktoré sa nachádzajú aj v Bratislave. Samozrejme, okrem iného chcem poďakovať aj všetkým prispievateľom, ktorí prispeli so svojimi nápadmi, myšlienkami a inšpiráciami na nové príspevky, či už v podobe článkov, audio alebo videonahrávok. Jeden z nápadov, ktoré sa objavili na našej stránke, facebookovej stránke, ktorej adresu môžete vidieť práve v titulkoch, bola otázka, ako si pripraviť zaujímavý úvod do prezentácie. Tí, ktorí trošku sledujete stránku coaching.org alebo blogy timelifemanagement.org alebo coachingblog.org, tak viete, že prezentačné zručnosti, dalo by sa povedať, patria medzi moje špeciality. Samozrejme je to aj tým, že sám prezentujem hodne veľa rokov, robím tréningy a školenia pre ľudí, ktorí sú konfrontovaní s tou situáciou, že sa musia postaviť pred nejaké publikum a niečo odprezentovať. No, otázka, ktorá odznela práve v týchto komentároch na našej Facebook stránke, bola otázka, ako si pripraviť zaujímavý a pútavý úvod do prezentácie. Otázka na prvý pohľad veľmi jednoduchá, ale skrýva v sebe mnohé úskalia. Prečo? Už je to z toho dôvodu, že sme zvyknutí na určitý štandard, určitú rutinu. A práve rutina nám zabraňuje v tom, aby sme mohli urobiť veci trošku inak, kreatívnejšie, zaujímavejšie. Pokiaľ sa pozriete na štandardné biznis prezentácie, ktoré vidíte na mnohých meetingoch, tak uvidíte, že štandardným začiatkom je: dobrý deň, volám sa Jožko Mrkvička, prišiel som sem kvôli tomu a tomu a chcem vám povedať o tomto a tomto. Už takýmto začiatkom určite nič nepokazíte. Na druhú stranu je potrebné povedať, že takýmto začiatkom taktiež nikoho nezaujmete, nejakým spôsobom nevzbudíte zvedavosť, prípadne vášeň svojho publika, zaujatie pre to, čo budete hovoriť. Potrebujete skrátka dobre opustiť zabehané kolaje. A jedným zo spôsobom, ako opúšťať zabehané kolaje, je robiť to, čo ľudia nečakajú. Pokiaľ mojich predchádzajúcich 25 videopríspevkov bolo natáčaných niekde v home office, v domácom prostredí alebo v kancelárii, tak veľmi neočakávané bude vidieť ma tu uprostred parku. Rovnako aj vaši poslucháči, pokiaľ prichádzate na prezentáciu, očakávajú niečo klasické, niečo štandardné. Tým, že začnete iným spôsobom, že začnete neštandardne, začnete kreatívne, neočakávane, tak určite si získate ich pozornosť. No a keď hovoríme o prezentácii, tak pozornosť je práve tá komodita, o ktorú vám ide najviac. Pozornosť je to, čo sa snažíte získať, čo sa snažíte taktiež udržať po dobu vašej prezentácie. Takže ako to urobiť? Existuje množstvo možných začiatkov, pútavých začiatkov vašej prezentácie. Úplne tými klasickými. A tu si možno skúste spomenúť na nejakú story alebo nejaký film, ktorý ste videli niekde v televízii. Film, ktorý je z amerického prostredia. Senátor, prezident, guvernér. Predstavte si ich na nejaké veľké udalosti. Čím začínajú svoju úvodnú reč? No je to nejaký príbeh, nejaká story zo života, ktorá je v ideálnom prípade dokonca aj vtipná. V takomto prípade nielen, že získate pozornosť vašich poslucháčov, ale takisto ich aj rozosmejete. Nemusí to byť nič košaté, nič veľké, nič úžasné, ale akýkoľvek príbeh a ideálne príbeh z vášho života, ktorý obsahuje nejakú vtipnú vsúku, vtipnú zložku, ktorá navyše nejakým spôsobom súvisí s obsahom vašej prezentácie, je ideálnym začiatkom. Dobrým začiatkom, pútavým začiatkom takisto môže byť aj vtip. Áno, mnohí z vás si poviete, no ale ja s tými vtipmi to moc neviem rozprávať vtipy. Dobre, nevadí. Pokiaľ chcete rozprávať vtip, tak je dobré si ho vyskúšať, naučiť sa to. Aby to neskončilo tak, že počkajte, ono to vlastne bolo inak, on prišiel za ňou, nie ona za ním. Ako náhle začnete vtip vysvetľovať, tak jeho pointa sa stráca a strácate vaše sympatie vášho publika. Takže tomu sa skúste podľa možností vyhnúť. No a vyhnete sa tomu tým, že rozprávanie vtipu sa dá
natrénovať. Pripravte si vtip, ktorý nejakým spôsobom súvisí s vašou témou, to je ideálne. A predtým, než ho použijete pred vašim publikom, tak si ho vyskúšajte povedať, alebo skúste povedať vášmu partnerovi, partnerke, manželovi, manželke a uvidíte, ako bude reagovať. Ďalším začiatkom, ktorým môžete upútať pozornosť vašich poslucháčov, je nejaké šokujúce tvrdenie. Napríklad, vedeli ste, že do prvého ročníka základnej školy, žiačik základnej školy zazrie v televízii viac ako 8 000 vražd? To je šokujúce tvrdenie, ktoré nám môže urobiť mostík do našej prezentácie, pokiaľ napríklad naša prezentácia sa týka problematiky sledovania televízie u maloletých žiakov. Akékoľvek šokujúce tvrdenie, ktoré nejako súvisí s danou problematikou, vám môže pomôcť získať pozornosť vášho publika. Takže tu máme príbeh s vtipnou vsúkou, máme tu vtip, máme tu šokujúce tvrdenie. Rovnako dobrými a pútavými začiatkami môžu byť rozličné citáty alebo tvrdenia známych alebo slávnych osobností, ktoré ale prirodzene opäť by mali nejakým spôsobom byť prelinkované s témou a obsahom vašej prezentácie. Takisto to nemusia byť len slova alebo niečo, čo poviete. Môžete váš úvod poňať formou dramatizácie. Môžete predstúpiť pred svojich poslucháčov a urobiť nejakú pantomimu. Skrátka, dobre, urobiť nejaké divadielko. Isté, nie každý z nás je divadelne nadaný, ale aj malá štipka dramatického umenia vo vašom úvode vám môže získať veľké sympatie. Takisto je dobré, keď viete použiť alebo využiť nejaké rekvizity. Prednedávnom som bol svedkom jednej prezentácie, kde pán, ktorý prezentoval, chcel ilustrovať dôležitosť myšlienky alebo myšlienku ako takú, ktorá znela: obsah je dôležitejší ako forma. A zobral so sebou fľašu vína v sklenenej fľaške a prázdnu plastikovú fľašku. Víno zo sklenenej fľašky, kvalitné víno, prelial do plastikovej fľašky a opýtal sa poslucháčov, či obsah zostal rovnako kvalitný, napriek tomu, že forma sa zmenila. Samozrejme, odpoveď poslucháčov bola prirodzene áno. V tomto prípade jednak správne a dobre ilustroval tú základnú myšlienku, o ktorú mu išlo, ale samozrejme získal aj pozornosť poslucháčov. A ako vieme, pozornosť je to, o čo vám ide. Takže, aké úvody, pútavé úvody môžete použiť vo vašej prezentácii? Je to príbeh s vtipom, vtip ako taký, šokujúce tvrdenie, metafora, citát, dramatizácia alebo využitie nejakej rekvizity. Takže verím, že pokiaľ použijete jednu alebo niekoľko zo spomenutých metód na vytvorenie pútavého príbehu, tak sa vám bude dariť. No a samozrejme, pokiaľ máte nejaké otázky k danej téme, k danej problematike, budem rád, pokiaľ sa s nimi podelíte v komentároch pod týmto videom. No a pokiaľ vás zaujímajú ďalšie videá, ďalšie príspevky, tak sa nezabudnite prihlásiť k pravidelnému odberu. Zatiaľ vám držím palce a dovidenia.